Po januárovej návšteve režisérky Ivety Grófovej zavítal do filmového klubu Iskra ďalší filmový tvorca. Svoj najnovší dokument Cigáni idú do volieb predstavil Kežmarčanom Jaroslav Vojtek osobne. Môj cieľom je viac dosiahnuť pre tých ľudí, aj pre seba, aby som rástol, aby vedeli, že ja ako Róm, Mladá Sedre, chcem rásť, ja chcem byť politik. Hádky, spev i zrada. Príbeh Vlada Sendreja je moderným osudom slovenského Róma 21. storočia. Z bývalého bitkára jedného z cigánov stojacich v rade na podporu sa totiž postupne stal hyperaktívny aktivista. Vlado, aké je vykreslenie, taký naozaj v skutočnosti. Ja by som ani do toho nešiel, keby som Vladovi nepovedal, teda sa nedohodli na začiatku, že Vlado, tak poďme do toho. Ale všetko, čo natočím, nebudeš cenzurovať a budeš sa správať, ako keď som tam ja vždy. Oni ma už dosť poznajú, že s kamerou, ja a kamera, takže nemali nejaký problém pred kamerou. A bola tam veľký moment dôvery. Takže oni si ma pustili do kuchyne, do obývačky, čo u Romov alebo u Cigáňov až tak není, do vlastného života. Dokument úspešného režiséra Jara Vojteka o pokuse cigánskeho volebného tímu uspieť v slovenskej spoločnosti odkrýva až neuveriteľne tragikomické situácie, emócie, ale i trpkú realitu. Ja som sa dlho bránil robiť film o cigáňoch, o Romoch ako dokumentarista, lebo som mal pocit, že už veľa filmov vzniklo a je pretlak tej témy. Ale Vlada Sendreja poznám osobne už nejakých 9 rokov. A keď som ho bol naposledy pozrieť, tak mi hovoril, že sa chce stať politikom. Tak mi to prišlo možno iný pohľad na tú problematiku, iný pohľad na Romov a na cigáňov. Tak som si zobral kamerku, začal som ho točiť a začal som si sám pre seba robiť veci, že či to dá tú látku na ten film. Režisér absolvoval doslova expedíciu do rómskych gied na okraji spoločnosti. Tam zohrávala hlavnú úlohu práca s nehercami. Ja som aj začal preto točiť v týchto polohách, lebo oni mi prídu ako veľké deti. Proste oni majú takú fantáziu v sebe, že oni uveria nejakému modelu a proste idú za ním. Proste ako dieťa, keď ja chcem hračku a robím všetko preto, aby som ju mal. Že proste to je to, čo možno som sa rozhodol točiť o politickej kampani, lebo to nám bielým je známe, ako robia Romovia, že tam môžeme nájsť tie emocionálne a kultúrne ako keby rozdiely. A ten ich emocionálny rozdiel je v tom, že oni proste idú na dore. Že toto je tu teraz, toto robím preto. A jasné, Vlado bude prezident a ideme do toho a zvášňu a so všetkým. Len Boh mi teraz musí pomôcť. Teraz budem, až mi teraz pomôže, tak Boh ti nepomôže. A kto? My, síla naša. Snímka o morálnych a rodinných hodnotách, živelnosti a nekonvenčnom prístupe k spoločnosti získala osobité ocenenie na Medzinárodnom festivale dokumentárnych filmov v Jihlave. V novom filme Jara Vojteka klamú všetci. Pravdu sa dozviete iba u Cigánskej veštici.